Ve veganské komunitě se často můžete potkávat s číslem 269. Lidé si toto číslo tetují, často ho nosí na tričkách a ti odvážnější si dokonce toto číslo nechávají vypálit horkým železem. Ne každý však především mimo komunitu veganů a vegetariánů zná význam tohoto čísla. Je to hnutí, jehož působnost především na Slovensku vám představí Kristýna Muránska. A já ji tedy tímto vítám na pódiu Veganfestu. Ahojte všetci, dobrý večer vám prajem. Moje meno je Kika, som z Hnutia 269 Slovensko a dneska by som vám o tom niečo chcela povedať. Takže keďže mám veľmi rada komunikáciu s ľuďmi, chcela by som sa vás najprv spýtať, či niekto sledujete stránku 269, či už Česku, alebo Slovensku, alebo tú celosvetovú. Ruky hore niekto. Výborne, takže asi aj viete, o čo tu ide. Tak pre tých, čo nevedia, chcela by som povedať toľko, že hnutie 269 vzniklo v Izraeli. Bolo to 2. októbra 2012, kedy pri príležitosti Svetového dňa hospodárskych zvierat sa pár aktivistov nechalo označkovať priamo na Tel Avivskom námestí horúcim železom, kde bolo číslo 269. Hej, dali si to vypaliť priamo do hrude. To môžete vidieť napríklad tuto u pána, ktorý si to nechal presne vypaliť. A je to vlastne symbol toho, že každý by sme mohli byť degradovaný na produkt, tak ako toto teliatko, anonymné teliatko z veľkochovu, ktoré sa v podstate nakoniec aj podarilo zachrániť. Čiže to už len viac menej počiarklo myšlienku celého hnutia. A odvtedy sa hnutie rozšírilo do viacerých krajín na svete. Poprosila by som druhý slajd. Takže tu môžete vidieť, v koľkatých krajinách momentálne figuruje hnutie 269. V afrických krajinách zatiaľ nie, ale takmer na celom svete myšlienka hnutia sa stále viac a viac rozširuje, čo je perfektné, pretože keď si zoberieme, že je to len pár rokov, odkedy hnutie vzniklo, myslím si, že má to naozaj budúcnosť. Hlavne takými hlavnými motami alebo myšlienkami celého hnutia je oslobodenie všetkých zvierat, čiže pokiaľ všetky klietky nebudú prázdne, tak dovtedy aktivisti 269 budú bojovať. Ďalšie moto je všetci sme 269 a oslobodíme 269, čiže 269 teliatko. Dobre, môžeme ísť na ďalší slide. Ďakujem pekne. Ešte by som chcela spomenúť, že niektorým ľuďom sa môže zdať hnutie radikalistické, ale keď si zoberieme to, akým štýlom sme sa snažili veľakrát oslobodiť zvieratá rôznymi petíciami a viac menej tak ututlávať veci pod koberec, je fajn, že takéto hnutie vzniklo, pretože ľudia, reálne bežní ľudia, aj staršia generácia, ale aj tá mladšia, potrebuje naozaj vidieť, ako tie zvieratka sú chované vo veľkochovoch a pokiaľ to nevidia na vlastné oči, a hlavne, pokiaľ sa myšlienka nešíri do médií, tak ľudia to nevedia pochopiť. Myslia si, že je to bežné, človek bol vždy lovec, ale to, čo sa momentálne deje so zvieratami, hlavne vo veľkochovoch, je neúnosné. Chcela by som vám povedať o 269 Slovensko. 269 Slovensko vzniklo v Bratislave. Bolo to v zime 2014 roku, kedy sa 5 dievčat inšpirovalo českým KPZ-kom a založili jednoducho hnutie 269 na Slovensku. Spojili sa, začali šíriť myšlienku, urobili stránku a postupne sa táto myšlienka rozširovala. Ako vidíte, dneska máme aj v ďalších dvoch slovenských mestách. Prešov je, a Košice sú tiež jedny z najväčších miest na Slovensku. Čiže aj tam robíme akcie, aj tam sa dejú veci. Postupne sa to rozširuje a boli nejaké pokusy už aj v Skalici, aj v Piešťanoch, čiže v týchto miestach približne. A myslíme si, že sa nám veľmi darí, pretože máme za necelé 2 roky, rok aj 4 mesiace, máme viac ako 3000 lajkov na Facebooku, čo je, myslím si, že veľmi dobré číslo. Ľudia vidia, čo zdieľame na Facebooku a
Naozaj má to úspech. Čím ďalej sa stretávame s ľuďmi viac a viac, ktorí vedia o hnutí 269, dokonca keď ideme robiť nejakú akciu a predtým rozdávame nejaké letáky o akcii, ľudia nám sami povedia, že áno, videli sme to na stránke. A čo je pre nás perfektné, pretože doteraz to bolo niečo, o čom nikto nevedel. Čiže postupne ideme ďalej a ďalej. Dobre, môžeme ísť na ďalší, na štvorku. OK, tu by som vám chcela ukázať také najúspešnejšie akcie, ktoré sme mali v Bratislave. Toto je, bolo nazvané exkluzívna módna prehliadka. Udialo sa to pri príležitosti World Fur Free Friday, ktorý bol celosvetový event alebo akcia, kampaň proti kožušinám, proti chovu kožušinových zvierat. Viem, že tuto v Čechách už sa vám veľmi, veľmi darí bojovať za práva kožušinových zvierat. Viem, že už poslanci presadzujú tento zákon. U nás momentálne sa také nič nedeje. My máme dokonca problém s tým, že na Slovensku je zviera identifikované alebo charakterizované, uvedené v zákone ako vec. Nie je to ako cítiaca bytosť. Čiže už len toto potrebujeme presadiť v Národnej rade Slovenskej republiky. Je to aj kvôli tomu, pretože máme vraj, je to tak, že máme veľa polovníkov vo vláde a mnohí z nich dokonca majú kontakty s množiarňami psíkov na južnom Slovensku, čiže ťažko sa nám tento zákon presadzuje. To bôž, nehovorme vôbec o kožušinách. Ale napríklad tento zákon za zákaz kožušinových zvierat, vlastne je to jeden z tých paragrafov v tom návrhu zákona, ktorý máme pripravený. Takže poďme späť k tejto prehliadke. Ako vidíte, udialo sa to na námestí. Nebolo tam až toľko ľudí, ale myslím, že sme mali celkom úspech, pretože táto kvázi prehliadka sa dostala aj do internetového denníka SME, čo je jeden z najväčších denníkov na Slovensku. A malo to jednoducho ohlas. Celé to prebiehalo tak, že boli jednoducho nejaké zvieratka, samozrejme v umelých kožušinách v ohradke a postupne ich tuto dvaja páni vyťahovali z klietky a strhávali z nich kožušiny. Chceli sme to urobiť presne tak, ako sa to robí. Bolo to aj na taký náznak, že tam bol nejaký elektrický prúd do konečníka zavedený. A potom zviera vlastne ešte predtým bolo vyťahnuté s takou, ako to nazvať, možno nejaká obruč, slučka, ďakujem, z tej klietky. Čiže takto to naozaj funguje. A postupne, teda vlastne po tom, čo bolo zabité tým elektrickým šokom, tak sa z neho stiahla tá koža. Takto to je hlavne u líšok. No. A čo môžete ešte vidieť? Aha, vlastne potom, mali sme tu červený koberec, hneď tie kožuchy sa dávali našej ako keby módnej nejakej návrhárke, ktorá ich obliekala na modelky, ktoré chodili po červenom koberci. Popri tom sme mali prejav aj v angličtine, aj v slovenčine. Stánok sme tam mali samozrejme s petíciou proti kožušinám. A takisto sme tam mali aj video od obrazu pustené, kde ľudia naozaj sa zastavovali pri tom videu, pretože naozaj si to nevedia predstaviť niektorí ľudia, ako tie kožušinové zvieratá žijú, v akých klietkách malých a aké stereotypné správanie tam vykazujú. Môžeme ísť na ďalší slide? Takže ďalšia veľmi úspešná akcia bol Vianočný pes. Tu môžete vidieť toho psíka na stole, ktorý tu je môj zatiaľ pekne celkom leží. Čo sme tým chceli nejako ukázať ľuďom, bolo to, že v predvianočnom čase veľa ľudí si kúpuje živého kapra, ktorého si dá zabiť na ulici priamo pred očami všetkých ostatných ľudí. Jednoducho si kúpujú živé zvieratá, alebo už si ich tam nehajú zabiť a berú si ich domov. Čo je pre nich úplne, úplne bežná záležitosť. Je to vlastne tradícia, ktorá je tu, na zdravie, ktorá je tu niekoľko rokov, ale nie až tak dlho. A vlastne my sme tam ponúkali psíka. Hej, niektorí ľudia, ktorí išli okolo, napriek tomu, že neboli vegáni ani vegetariáni,
tak naozaj chytili hysterický záchvat, že my toho psa ideme naozaj zabiť, pretože sme tam mali aj kvázi taký krvavý seitan, vyzeral tak krvavo. A naozaj si mysleli, že ten pes ide dole, hej, vlastne s tým sekačikom. Takisto sme ponúkali vegánsku variantu, vianočnú, čo bolo tofu s morskými riasami a celkom to chutilo dobre. Prvýkrát som to spravila a bolo to celkom fajn, len bola zima, takže taká zamrznutá fašírka, nič moc, ale v podstate furt to bolo lepšie. Ľudia sa aj pristavia veľakrát preto, lebo vidia, že niečo zadarmo dostanú, takže potom sme sa im aj prihovorili a bolo im ľúto toho psíka a myslím si, že to malo dobrú odozvu, lebo ľudia sa nad tým začali zamýšľať. Dokonca tam bolo niekoľko starších generácií, ktorí povedali, že áno, ja som vegán, ja som vegetarián. Takže stretávame sa naozaj s veľmi peknými názormi tých ľudí, čo je veľmi prekvapujúce. Myslím si, že sa to dosť rozširuje, myšlienka vegánstva. Takisto sme tam robili petíciu vlastne proti predaju živých kaprov na ulici. Môžeme ísť na ďalší. V lete 2015 sme mali veľmi vydarenú akciu, ktorá sa nazývala Posledná večera. Táto akcia, viete, že sa uskutočnila takisto v Prahe. Aj v Grécku, aj v Holandsku. Zároveň v tom istom čase. No a tu sme vlastne ukazovali, ako zvieratá, ktoré vlastne boli tuto na zemi, čakali na svoju porážku, ako boli privedené, zabité a nakoniec z nich servírovalo jedlo. Čiže títo štyria ľudia symbolicky mali prelepené alebo prekryté oči a týmto symbolizovalo vlastne to, že jednoducho sa nechcú pozerať na niečo tak, že konzumujú, ako v dnešnom svete ľudia konzumujú mäso, ale nechceli by vidieť niečo také ako zabíjanie zvierat kvôli ich potrave. Vždy sme mali nejaký prejav v slovenčine, v angličtine, čiže sa zastavovali aj cudzinci. Ponúkali sme luxusný vegánsky guláš, čiže myslím, že bola to jedna z vydarenejších akcií. Môžeme ísť na ďalšiu. Ešte som zabudla spomenúť, že takisto vydarené bolo Vegan Fest v roku 2015 v máji. Kde my väčšinou organizujeme akcie v klube Fuga, ktorý je v centre mesta. A tam máme veľakrát občerstvenie, ponúkame vegánske za dobrovoľný príspevok, čiže také niečo, ako robíte tu vy, len trošku v menšom. Máme tam prednášky, petície, spolupracujeme s rôznymi organizáciami, ako napríklad Vlk, Sea Shepherd, a rôzne iné. A ešte chcem ukázať nejaké také menšie akcie, ktoré sme robili. Čo už som spomínala, že na Slovensku zviera je vec, hej, tak myslím, že pred dvoma týždňami sme mali taký stánok na ulici, to bolo v čase pred voľbami, pretože jedna politická strana, jednej politickej strane to nie je jedno, takže nám dovolili tam mať stánok z petíciou Zvieranie je vec. Ako vidíte, tento psík bol veľmi zlatý a chcel sa odfotiť takisto ako viacerí ľudia. A potrebujeme 100 000 podpisov na to, aby to prešlo. Alebo to musí tá daná strana naozaj vedieť presadiť. Teraz, ako viete, máme novú, rokuje sa o tom, aká bude vláda na Slovensku, čiže ak tá strana sa dostane do... Čo? Ak tá strana sa dostane do vlády, tak sa nám to skôr podarí presadiť. Ale nechcem tu robiť nejakú politickú osvetu, hej, to nie je môjim cieľom. Takisto sme boli na zabíjačke, postavili sme sa tam, škoda, tuto to nie je vidno, ale bolo tam prasa dole hore nohami, dole hlavou. Urobili sme si iba pro forma takúto nejakú plachtu. Niektorí ľudia naozaj sa pristavovali, boli veľmi zlatí a povedali, že super, robíte super vec, pretože to nie je normálne, aby sme tu v dnešnej dobe sa pozerali na odrezané hlavy prasiat a oslavovali niečo tým. Tuto, ako vidíte, tu by som chcela spomenúť, že to je vlastne tá fuga, ktorú som spomínala predtým. Tuto kolega z 26 deviny robil práve prednášku o testovaní na zvieratách. Takto to nejak vyzerá v tej fuge. Nie je to úplne velikánske, ale je to tam fajn priestor. Keď máte záujem, takisto tento rok budeme robiť vegánsky festival.
vo Fuge, takže Bratislava nie je až tak ďaleko od vás. Kľudne sa dojdite pozrieť, dojdite sa občerstviť a načerpať nejaké nové informácie aj zo Slovenska. Konkrétne toto je ukážka z Respect Life, pretože každoročne všetky kampane vrcholia kampaňou v septembri, 26. septembra, symbolický dátum 269, má vlastne prednáškovú kampaň 269, čiže volá sa to Respect Life. Na svete sa veľakrát vypalujú ľudia práve v tomto čase, avšak nám to ešte zatiaľ nebolo umožnené. Možno nám to bude umožnené čoskoro. Nie každý si to myslí. Uvidíme, nechajme sa prekvapiť. Takisto cirkusy. Už máme oveľa menej cirkusov, minimálne v Bratislave zaznamenávam veľmi málo cirkusov. Akurát sme, neviem, či poznáte takého pána so živými žralokmi, ktorý preváža nejaké zachránené žraloky, ktoré zachránil z Mexického záliva. Preváža ich v kamióne s 15 000 litrami vody a vyberá za to peniaze. Vraví, že robí dobrú vec. Čiže, čo by som chcela spomenúť, je, že sa nám podarilo jeho činnosť pozastaviť na pol roka. A on to dokonca aj spomenul v nejakom vyhlásení, že musel skončiť kvôli 269. Čo je fajn, to nám robí celkom dobré meno. Akurát, že sa vrátil na scénu. Ale toto je jeden, to chcem povedať, že cirkusy naozaj ubúdajú, pretože konkrétne v tomto cirkuse bolo asi 10 ľudí dokopy, aj s deťmi. Čiže sme tam stáli, ale ľudia naozaj už o cirkusy nemajú záujem. A toto posledné, to bolo pri príležitosti, myslím, že Svetového dňa hospodárskych zvierat. A tam sme ukazovali vlastne, že koľko zvierat zomre ročne. Je to, myslím, že okolo 60 miliard zvierat ročne hospodárskych iba zomrie kvôli ľudskej potrave. Čiže sme takto išli cez mesto. Myslím, že môžeme ísť na ďalší. Dobre. Ciele a poslania. Samozrejme, našim cieľom je šíriť tú myšlienku čím ďalej, tým viac, aby ľudia sa začali vegánsky stravovať, nepodporovali či už fast foody, alebo naozaj mesové, mliečne, vaječné výrobky. A takisto by sme sa chceli rozšíriť, chceli by sme, aby nás bolo viacej. Ukážkovým príkladom je to Francúzsko alebo Izrael, samozrejme, kde myšlienka vznikla. A práve preto by som chcela na chvíľku sa stopnúť a ukázať vám video, ako vyzerá taká akcia vo Francúzsku. Ak niekto vie po francúzsky z vás, vie niekto po francúzsky? Plynulo? Podľa mňa vie, len sa hambite. Nie? Dobre, ak by niekto vedel, tak môže nám to potom povedať, o čom sa tam hovorilo. Pretože to video som vybrala na základe toho, že naozaj je dobre spravené a takto by mohla vyzerať akcia 269. Aj na Slovensku, aj v Česku. Takže poprosím video. Aujourd'hui, pour la journée mondiale contre l'exploitation des animaux, nous dénonçons la cruauté et les meurtres d'animaux qui ont lieu dans les abattoirs. Lieux que beaucoup d'entre nous refusons de voir. Et pourtant, c'est bien ça la réalité de la viande. Des animaux ont dû subir l'enfer des abattoirs, tués à la chaîne pour que vous puissiez manger leur chair. Les animaux ne sont pas de la viande sur pâte. Les animaux sont comme nous, des êtres sensibles qui, comme nous, ressentent les émotions. La plupart d'entre nous ne supportons pas de voir souffrir les animaux. Si vous voyez quelqu'un frapper un animal dans un pré ou un enclos, vous penserez que c'est une mauvaise personne. Pourtant, la plupart d'entre vous mangez de la viande, ce qui est un paradoxe. On ne peut pas manger de la viande sans faire souffrir les animaux. Les animaux ne nous donnent pas leur vie, nous leur volons. Il n'y a pas de mise à mort gentille, pas de façon d'égorger sans violence. À chaque morceau de viande, nous prenons une vie. La viande n'est absolument pas nécessaire à notre santé, bien au contraire. Alors, arrêtons de détourner le regard face à leur souffrance. Chacun d'entre nous a le pouvoir de changer son alimentation. Arrêtons d'être hypocrites. Arrêtons de consommer leur chair et de cautionner leur souffrance. Les humains parlent constamment d'empathie, de bienveillance,
de ne pas faire souffrir autrui sans raison. Mais où cette bienveillance devrait-elle s'arrêter? En tant que créatures les plus évoluées de la planète, nous avons le devoir moral d'arrêter de soutenir et de financer le massacre des animaux. Aujourd'hui, c'est plus de 1000 milliards d'animaux terrestres et marins qui sont tués chaque année dans le monde pour la consommation de la viande et du poisson. Ce massacre détruit notre environnement, notre santé et notre économie, ainsi que notre conscience. Stop à l'exploitation des animaux! Slide tam je potom posledný, ale chcem sa spýtať, aké ste mali z toho dojmy, z toho videa, ak niekto chce povedať. Páčilo sa vám to, ako je robená takáto akcia? Myslíte si, že to má nejaký vplyv na ľudí? Áno? Kto je za áno? Super, dobre. Tak myslím si, že väčšina je za áno. To nás ženie dopredu. Videli ste, že tam bolo 300 ľudí, organizátorov a dobrovoľníkov, ktorí to robili. A určite to má nejaký zmysel, pretože si myslím, že aj vďaka takýmto videám človek ako ja a vy sme práve dneska tu, pretože nám na tom záleží. Čiže hlavné myšlienky, osloboďme 269 a všetci sme 269, sú vlastne myšlienkami tohto hnutia. A tak, to je tak všetko z mojej strany. Preto by som sa teraz chcela spýtať, či máte nejaké otázky. Ste šokovaní? Páči sa, áno, Lukáš. Tak v prvom rade by som sa chcel poďakovať vám ako najaktívnejšiemu hnutiu na Slovensku. Ďakujeme. A mám otázku o rôznych foriem aktivizmu. Že robíte aj takéto grafickejšie formy, ako to video, ale spomenula si takisto návrh zákona. Čiže to je zasa niečo iné, dáme petície. Niektoré akcie nie sú až tak grafické, takže ktorá forma z vášho hľadiska je tá najúčinnejšia alebo získava najviac na našom rozhodu? Myslím si, že to je 50-50, pretože mali sme dobrovoľníkov, ktorí odišli zo skupiny. Nepáčili sa im takéto grafické akcie, bolo to niečo proti ich srsti. A zase sú ľudia, ktorí potrebujú niečo takéto vidieť. Napríklad mne sa takéto akcie veľmi páčia, pretože toto je to, čo má zmysel, si myslím. Petície, áno, aj petície sú dôležité. Musíme jednoducho sa chytiť toho, čo máme k dispozícii a to, čo môžeme zmeniť. Samozrejme, 269 je veľmi radikalistické hnutie. My na Slovensku nás nie je až tak veľa zase. Myslím si, že v pracovnej skupine je tam okolo 100 dobrovoľníkov zatiaľ, celkovo, ale reálne na akciách sme možno 20. Čiže ak teda môžeme pomôcť aj nejakej petícii, tak určite to robíme. A myslíme si, že to je správne. Ešte nejaké otázky máte? Dobre. Vidím, že mi... To nebol môj pes? Aha, pardon. Tam nejaký pes behal. Tak som ho chcela chytiť. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste zvládli pozerať, počúvať a prajem vám ešte príjemný zvyšok večera. Ahojte.